Ako ste na tom s rozprávkami? A s hudobným vkusom? Pýtate sa, ako spolu tieto zdánlivo úplne odlišné otázky súvisia? Zahrajte si online automat Snow Wild and the Seven Features od spoločnosti Red Tiger a pochopíte. Najspokojnejší budete, ak máte radi klasickú disneyovskú snehulienku a v ušiach preferujete rockovú muziku. Tento netradičný mix tu totiž hrá hlavnú úlohu. Vizuály her od Red Tigeru sú prakticky nekritizovateľné. Naozaj vyzerajú dobre a je vidieť, že im bola venovaná nadštandardná grafická starostlivosť. Snow Wild and the Seven Features patrí, čo sa grafiky týka, k lepšiemu priemeru. Trocha nám vadila statická grafika šablóny a pozadia. Naopak, veľmi sa nám páčil mix rozprávkových motívov a rockových detailov. Snehulienka je celkom sexy a ako správna rockerka má na sebe aj pár tetovaní. Ani trpaslíci sa ale nedajú zahambiť. Každý je svojský a dobre rozoznateľný. Gráňu vám znie dobrá muzika a zvuky sú tiež fajn. Čo sa vizuálu týka, prevláda v nás spokojnosť. Ani základná štruktúra hracieho automatu Snow Wild and the Seven Features nie je na zahodenie. 5 valcov, na každom 3 symboly a výhry na 20 fixných výherných líniách. Pri dobrých bonusoch sa s tým zabaviť dá a pozerať sa pritom budete na správne zaoblenú snehulienku, teda vlastne žolíkolienku, ako ju tu nazývajú. Tak ako je dobrým zvykom v slušných automatových hrách, aj tu sa výhry vyplácajú iba zľava. Aby k tomu ale vôbec došlo, musíte vytvoriť výhernú kombináciu z minimálne troch rovnakých symbolov na niektorej zo spomínaných 20 výherných línií, pričom ten prvý musí byť umiestnený na válci úplne vľavo. Na tomto mieste chceme autorov pochváliť za primeranú rýchlosť automatu. Väčšinou za to sloty haníme, ale tu sme boli spokojní. Rýchlosť hry je tak akurát. Taktiež sme radi, že je v tomto online hracom automate využité moderné ovládanie. Stačí kliknúť na výber hodnoty stávky a druhým kliknutím potvrdíte svoj výber. Takto nám to vyhovuje oveľa viac, ako zbytočne používať plus a mínus. Ak ste si vybrali hodnotu stavenej sumy, môžete roztočiť valce. Buď budete točiť stlačením tlačidla spin po jednotlivých spinoch, alebo necháte točenie na automatiku. V takom prípade zapnete autoštart a ak budete chcieť, môžete si pomerne detailne nastaviť podmienky automatického točenia. Bonusov, ako to už tradične v týchto Red Tigerovských automatoch býva, je požehnanie. Respektíve sú dva, ale jeden z nich sa vetví do 7 funkcií. Ale veď názov hry vám to už zrejme napovedal. Poďme ale od toho najmenej originálneho. Ním je Wild symbol, ktorý nahradí akýkoľvek symbol, ktorý by chýbal vo výhernej kombinácii. Funguje ako všade inde. Poďme k druhému bonusu. Dá sa povedať, že ide o akýsi scatter symbol, nazýva sa tu však koleso šťastia. Princíp spočíva v tom, že musíte na valcoch 1, 3 a 5 vytočiť 3 symboly spomínaného kolesa šťastia. Keď sa podarí, začína zábava. Koleso šťastia sa totiž roztočí a vy čakáte, ktorý z 8 symbolov vám padne. Výber je náhodný. Bystrejší už zrejme tušia, že onými 8 symbolmi je právne snehulienka, žolíkolienka a jej 7 malých rokových kamošov. Tak sa poďme pozrieť, čo dokážu naše hlavné hrdinovia. Žolíkolienka posiela 3 bosky, tie aktivujú 3 ďalšie točenia kolesa šťastia. Ak aj počas nich vytočíte žolíkolienku, pridajú sa vám ďalšie 3 točenia. Chľastko, toho budete mať radi. Ak ho totiž vytočíte, trpaslík roztočí pípy a jeden alebo viac valcov naplní symbolmi piva, respektíve pivovými žolíkmi. Zlatko? Tento kamoš nad valcami rozhojdá svoje vedro plné zlatých dukátov. Tie vypadávajú a vy za ne získavate okamžité výhry. Tie sa pohybujú v rozpetí 3 až 500 násobku vašej stávky. Chrapko? Tento spaktoš sníva o ďalších výhrach. Chrápe vedľa valcov a tým dokáže poprehadzovať symboly na valcoch tak, aby sa aktivovalo viacej výhier. Hútaj! Tento krpec má čosi za ľubom. Pilou dokáže z valcov vyrezať panely so symbolmi a nahradiť ich takými, ktoré vám aktivujú väčšiu výhru. Hútaj, náš obľúbenec. Chýchnutím aktivuje respiny. Po každom respine sa vyhodnotí výhra a ak bol úspešný, pokračujete zadarmo. Maximálne množstvo respinov je 67. Blízkavec. Keď tento umelec zabrnká na svojej gitare, do valcov udrie blesk. Tie z nich vyrazia náhodný počet starých symbolov a na ich miesta dopadnú z vrchu nové respiny. Každý úspešný respin generuje ďalší respin. Pochabeľ. Zlodejko, ktorý dokáže ukradnúť z valcov symboly, ktoré sa mu nepozdávajú. A nahradí ich takými, ktoré sú pre vás výhodnejšie. Respektíve vytvoria výhru. A to je všetko. Celkom zábava, nie? Musíme sa priznať, že nás to takto bavilo a koleso šťastia nám prišlo ako fajn spestrenie hry. Akurát by teda mohlo padať častejšie. Online hrací automat Snow Wild and the Seven Features spojuje zdanlivo nespojiteľné do celku, ktorý je zábavný a aj pomerne originálny. Hoci sme boli najmä zo začiatku skeptickí, nakoniec sme si Snehulienku a aj 7 rokových priateľov obľúbili a radi sme trávili čas v ich spoločnosti. Hra je dostupná aj v mobilnej verzii v online kasíne Svet hier na Nike.sk.